Maho zlomený. Aj zakrivený. Áno, je aj fialový. Nie. Samozrejme, že to prežije, veď ho neprešiel vlak. Nie, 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 Polinka, nie, nie. Nemusíš sem chodiť, veď ja som tu s ním. Áno, áno, dobre, samozrejme, áno, ja ti hneď ti zavolám. Hneď, ako mu ho napravia, tak ti zavolám. Dobre, dobre, dobre. Áno, ahoj, pa, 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 pa. Bože, ešte jeden telefonát z budúcou svokrou, ja tu svadbu fakt zruším. A to je v každej rodine, zvykaj si. Bože, ale veď ono to možno ani nemá význam si ho brať, keď je takýto. No tak má trochu pokrivený nos, no bože. Keby si vedela, čo sme my videli po chalanských rozlúčkach. Jeden vylizol na vysoké napätie, na stožiar. Takto zhorel, mal v sebe 2 promile. Vieš, jak horel? Na hulík. Ďalší čo? Chcel z frajeriny prebehnúť cez cestu. Placka, auto. A ďalší? Nie. Počkaj. Nie. Nechcem to počuť. Dobre. Mohli mať striptérku s takýmito opätkami. Mohol prísť oči, nemusel vidieť, mohol byť slepý. S bielou paličkou. Kde je? V ošetrovni teraz som hovoril s lekárkou. No, nos mu napravili, má tu trošku napuchnuté, takže v najbližších dňoch nebude vyzerať veľmi reprezentatívne. On už nebude pekný. Ale... Julo, prestaň. Bude to dobre, neboj sa. To je v poriadku, oni vedia, čo robia. Pani doktorka, prosím vás pekne. Ja som priateľ toho, čo mu rozkopli tvár. Boli by ste taká láskavá, pozreli by ste sa mi na hlavu. Aj vás niekde rozkopli? Nie. Nie, ja mám... No, mám také... Prosím? A lisine? Mám také červené fliačky, mám na lisine. A kde máte vy lisinu? Tu mám. Pod tým tupe? Áno. Mohli by sme niekde bokom, že by ste sa mi na to pozreli. Prosím. Chvíľku. Dobre. Ďakujem. Samozrejme, nech sa páči.